z ústavu, z kapely, pardon. Potlesk. Ako punkové kapely majú veľmi málo potlesku po pesničkách. To by ste neverili. To väčšinou po pesničke je pal do piče, kogot. Alebo tak nejak, vieš, ako to býva. Ako to z začiatku bolo, že? Hraj, alebo odpal. Alebo vieš. Takovou dálku jeli a takový hovno zahráli. Jo, to je pekné, to sme tiež počuli. Jo, takovou dálku jeli a takový hovno zahráli. No, sme prišli neskoro a tak odrazu sme mali, že 10 minút, tak sme zahrali dve pesničky a ľudia tam stáli a jo, takovou dálku, a to bolo niekde úplne v prdeli v Čechách, ale úplne tej najďalšej českej. To ani neviem, ak sa volalo, ani to nebolo až, ale... Čo to bolo? Nejaké... Mnichov, česká. Nie. Čo to bolo? Tam skadiaľ sú tá kapela, tá...